Před kamerou klubové televize obránce Motoru Lukáš Bohinský. Lukáši, posledně na Slávii 0 gólů, dneska 8. Hrálo se vám líp? Tak určite sme sa viacej tlačili do brany a mali sme viacej strieľov jak na Slavii a premenili sme šance, takže tie góly tam padli a sme z toho spokojní. Může hrát roli třeba domácí prostředí, fanoušci? Tak samozrejme bez fanúšikov nejde a my tu máme geniálnych fanúšikov, je to skoro jak 6. hráč na lade a fakt nás ženú dopredu, takže je to pozitívna energia od nich. Ty jsi dneska působil živějc než jindy, čím to bylo? Tak to neviem, ja sa snažím do každého zápasu už naplno a robím všetko pre výsledok a možno dneska to vypadalo lepšie, no, tak som rád za to. Měl si trochu i ofenzivní choutky, vlastně ten gól Lukáše Květoně, tam si udělal hodně práce. Jak ta situace vyplynula? No, Pája mi nahral puk, ja som mu to vrátil za bránou a nejak som sa ocitol pred bránou, on mi to iba nástrelil do mňa, ja som tam dal hokejku a vlastne Kvieták to tam parádne dorazil, čiže záslov by som dal jemu. Tak jo, díky, ať se daří. Ďakujem veľmi pekne.